Pán poslanec Fecko. Ďakujem pekne. Pán kolega, ja sa zastavím iba pri tej vete, čo si povedal, že o čom je politika. Ja hovorím, že politika mala byť o službe. O službe ľuďom, ktorí dali vám hlas a ktorí veria, že ju nesklamete. Len ja tvrdím jedno. Kto vie kaduť v malom, bude aj vo veľkom. Kto vie klamať v malom, bude aj vo veľkom. Politici vykradajú obsah významu slov. A konkrétne napríklad billboardy charakter rozhoduje. Mali sme to možnosť vidieť, počuť. A slova a vykladanie ich obsahu. Takže pokiaľ si pani kolegovia a kolegyne nestúpime do svedomia a každý si nebude dávať odpočet pred svojim voličom, ja by som bol najradšej, keby ste nás mohli, pani občania, aj počas 4 rokov aj odvolať. Nie, že tu niekto sedí a ani rukou nepohne, ale sedí tu 4 roky. Takže o tom by to bola asi demokracia. A najradšej by som bol, keby sme mohli občania, keby mohli voliť naprieč politickým stranám a dávať krúžky. A to by bolo super. Lebo každá strana by si dávala na svoju kandidátku osobnosti, ktoré by zaujali občanov a potom by sme zistili, ako je to pri Vucke, či tam máme po skončení 10 smerákov, dvoch SNS-károv, jedného obyčajného, alebo naopak. Takže to by bola u mňa demokracia na Slovensku, ktorá by ľudí primala k tomu, aby tu boli tie osobnosti, ktoré tu majú byť. Ďakujem.